Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová, toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o ľuďoch, ktorí nám toto zdravie môžu poškodiť. Nenesú však za to väčšinou žiadnu zodpovednosť. Sú to ľudia, ktorí, ľuďom, ktorí ku ním prichádzajú, napríklad fotia auru, hľadajú im čakry, napájajú ich na prístroje, ktoré by mali odhaliť parazitov a ponúkajú lieky pre kone a robia podobné veci, ktoré nie sú len také, že im nepomôžu, ale naozaj im môžu uškodiť. A o liečiteľoch a o tom, aké postavenie majú v našom právnom systéme, v ako sa takýto človek môže brániť a či sa vôbec môže, sa dnes budeme rozprávať s pánom doktorom Petrom Kováčom, ktorý je lekár, zároveň advokát, a robí pacientskú advokáciu. Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň. A vy ste v, boli jeden vlastne z prvých, alebo prvý odborník z legislatívy, ktorý napísal o právnom postavení liečiteľov a o ich postihnutelnosti článok. Je to tak? Áno, to nie je skôr o právnom postavení liečiteľov, ale skôr o tom, že sú zavesení do vzduchoprázna a ich jediným limitom je to, čo ich zákon zakazuje. A to je veľmi tenký ľad. Mm. Uh, povedzme si možno naozaj, že kto taký človek, ktorý sa rozhodne, že ide niekoho liečiť, je. Je to zdravotnícky pracovník, nie je. Tak uh, aký je základný rozdiel medzi liečiteľom a zdravotníckým pracovníkom? Zdravotnícky pracovník musí mať nejaké formálne vzdelanie, to znamená strednú a vysokú školu prvý, druhý, dokonca tretí stupeň vysokoškolského vzdelania. Ak sa jedná o lekára, tak po absolvovaní lekárskej fakulty vo väčšine prípadov musí ešte získať špecializáciu. Predtým, než získa špecializáciu, môže poskytať zdravotnú starostlivosť len pod dozorom. Čiže je to prísne formalizované. Keď už som zdravotnícky pracovník, tak môžem poskytať zdravotnú starostlivosť, ale mám povinnosť sa sústavne vzdelávať, čo sa kontroluje v pravidelných cykloch. No a ako sa stanem liečiteľom? Veľmi jednoducho. Poviem, že som liečiteľ a stávam sa liečiteľom. Nemusím preukazoť žiadne vzdelanie, nemusím byť nikde registrovaný, len začnem poskytovať tieto služby. Ako majú títo ľudia motiváciu? V tom sa predpokladám, zhodneme, že ja by som na ľudovom liečiteľstve mm -hmm. nevidel a priori nič, nič zlé. zlé. Mm -hmm. si sme mali v každej rozprávke nejakú babku-korenárku, nejakú babičku, ktorá ovládala bylinky, ktorá vlastne varila čajíčky, hovorila, že na aký obklad si máte dať na bolavé koleno. To je úplne v poriadku. No to aj nahradzalo medicínu istým spôsobom vtedy, no, lebo lekári neboli dostupní. Takže... Samozrejme. No, len potom tu máme liečiteľov, ktorí to zobrali a poňali, nazvem to, ľahko, komerčne, prípadne až tvrdokomerčne a ich hlavný motivátor je získať nejaký prospech, či už finančný alebo majetkový. Keď sme povedali, že aké medze majú títo zdravotnícki pracovníci, teda v, naozaj oni nesú zodpovednosť za to, čo robia, aké medze majú liečiteľia? Tak všetci dobre vieme, hm. že keď sa pacientovi nepáči, ako mu bola poskytnutá zdravotná starostlivosť, tak má celý rad možností. Môže dať podne na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, môže sa stiažovať u príslušného poskytovateľa, môže toho poskytovateľa zažalovať na civilnom súde alebo podať trestné oznámenie. Čo sa týka liečiteľov, tak tam sú vaše možnosti obmedzené. Pokiaľ sa nestane niečo extrémne a krúto zlé, Môžete sa stiažovať maximálne na lampárni. To znamená, že ten liečiteľ je de facto nepostihnutelný. Ak nám naozaj nespôsobí nejaké závažné poškodenie zdravia alebo smrť, čo by teda riešili naši pozostalí, tak sa s ním asi na základe nemáme zrejme paragrafy, na základe ktorých by sme ho riešili. Jediným limitom činnosti liečiteľov je paragraf 162 trestného zákona, ktorý umožňuje postihnúť osobu, keď poškodí zdravie, keď vykonáva bez príslušnej odbornej kvalifikácie úkony zdravotnej starostlivosti a tieto úkony vedú k tomu, že neodborným postupom spôsobí nejakú újmu na zdraví. Kedy sa tento paragraf dá použiť? No, Časovo je to také, že tento paragraf sa dostal do trestného zákona až v aktuálnom trestnom zákone, čiže je v tomto trestnom zákone a je možnosť postihnúť uh -huh. toho liečiteľa za niečo, čo sa stalo po 1. januári 2006, samozrejme za predpokladu, že ten skutok už nie je premlčaný. Rieši tento paragraf napríklad aj vymyslím si lekárov alebo zdravotníckych pracovníkov, ktorí by takýmto spôsobom poskytovali zdravotnú starostlivosť, na ktorú nemajú vzdelanie alebo nemajú na ňu proste oprávnenie? Áno, je to možné. Tento paragraf je formulovaný tak, že umožňuje postihnúť kohokoľvek, kto nemá príslušnú odbornú kvalifikáciu a neodborným postupom poškodí inému zdravie. Uh -huh. To znamená, že napríklad ak je to lekár bez atestácie, ktorý e, napríklad by sa rozhodol, že bude nieko operovať alebo povedzme bude popisovať neodborným spôsobom nejaké zobrazovacie metódy, môže sa stať, že tento človek bude stíhaný za poškodenie zdravia, napriek tomu, že je zdravotnícky pracovník. Čiže a priori nedá sa vylúčiť, že okrem liečiteľov tento paragraf možno aplikovať aj na zdravotníckých pracovníkov, či už je to lekár, zdravotná sestra, pôrodná asistentka alebo iná kategória zdravotníckych pracovníkov? E, vyžadujú si liečiteľia súhlas? Tak ako pri e, zdravotnej starostlivosti, legitimnej poskytujeme informovaný súhlas tomu zdravotníkovi, e, že vieme, čo sa s nami ide diať. U liečiteľov je to ako? Oni si vyžadujú nejaké papiere z vašej skúsenosti. Riešia toto nejako? E, ja nemám skúsenosti mm -hmm. s liečiteľmi, takže... E, Myslel som, že možno právne, áno. Tak e, samozrejme klasická akademická medicína je postavená na doktríne informovaného súhlasu. To znamená, že pacient predtým, než s ním niečo ideme robiť, by mal dostať poučenie, mal by tomu poučeniu porozumieť a povedať, že s ním môžeme robiť to, čo plánujeme. U liečiteľov nemáte zákonnú povinnosť, na rozdiel od zdravotníckých pracovníkov, poučiť pred tým, čo s ním ideme robiť. To znamená, že ten liečiteľ keď niečo povie tomu svojmu klientovi, násilne sa budem vyhýbať e, slovu pacientovi, lebo to patrí niekam inám. Takže keď liečiteľ svojmu klientovi niečo povie a ten jeho klient sa tým bude riadiť, tak v zásade ten klient prejavil súhlas svojim konaním tzv. konkludentne. Uh -huh. On vlastne strpel tú virgulu, hej, meranie čakier alebo čokoľvek iné. Tak ešte tá virgulámeranie čakier je také, že to nie je invazívne, že toto zdravie nepoškodí, hoci to nepomôže, ale, ale v, oni naozaj robia aj zásahy, ktoré sú oveľa horšie. Ah, áno, tak niektorí tí liečitelia sú skôr šarlatáni ako liečiteľia. Mm. Ja by som... Vidíte pojem, medzi tým rozdiel? Áno, vidím. Mm. Pojem liečiteľ v mojom ponímaní nemá negatívnu konotáciu. Mm. Šarlatán to je človek, ktorý či už z hľadiska svojho presvedčenia alebo hlúposti môže škodiť svojim klientom. V, tuto v podstate pri vzťahu s tým, vzťahu s tým liečiteľom v, nastupuje do hry aj istý, istá forma nátlaku často. Uh, títo ľudia sú často schopní presvedčiť uh, ľudia, človeka s nejakou diagnozou, aby sa napríklad neliečil štandardnou metodou, lebo mu to, lebo mu to uškodí, alebo to, uh, to hovorím teraz v úvodzovkách, alebo to nejakým spôsobom naruší tu jeho v úvodzovkách liečbu. Uh, dá sa aj toto to postihnúť? Je v našom práve niečo na, na, toto, že ten človek, dajme tomu vnúdzi, že skutočne, ja neviem, uh, má rakovinu, obáva sa chemoterapie, obáva sa iných uh, foriem liečby, a začne piť, dajme tomu, nejaké zeleninové šťavy, pričom sa nelieči štandardne, ako sa má a poškodí mu to zdravie? Celý problém je v tom, že každý pacient má právo sa rozhodnúť, či príjme mm. alebo nepríjme liečbu navrhovanú lekárom. Pokiaľ je to jeho slobodné informované rozhodnutie, tak s tým nevieme nič urobiť. Mm. Bohužiaľ niektorí tí šarlatáni sú manipulátori a dokážu presvedčiť toho človeka, ktorý sa nachádza v ťaživej životnej situácie. V podstate každý lipne na svojom živote a keď sa dostane do situácie, že niekto mu ponúka riešenie, východisko, presvedčí ho o správnosti svojho postupu, tak sa ním bude riadiť a dobrovoľne upustiť tú klasickú akademickú medicínu a cestu, ktorú mu táto medicína navrhuje. S tým sa nedá nič urobiť. Pri onkologických ochoreniach naozaj prejavi alebo vedľajšie účinky liečby nemusia byť nič príjemné. Sú často pacienti, ktorí musia prerušiť napríklad chemoterapiu pre závažné negatívne účinky. Bohužiaľ, je to tak. A o týchto negatívnych účinkoch je pomerne slušné verejné povedomie. Takže ke, keď je niekto manipulátor, keď niekto dokáže byť presvedčivý, dať niekomu nádej, tak ten jeho klient sa nechá nahovoriť aj na nejakú blbosť. Naozaj, že niekedy na nezmysly, niekedy sa týmto ľuďom aj hovorí, že obchodníci s nádejou. Keď hovoríme o tých obchodníkoch, ako sa na týchto ľudí, lebo istým spôsobom je toto forma podnikania, nie je toto forma podnikania, ak áno, je nejako regulovaná? No, e, máme definíciu živnosti uh -huh. a máme. Teda živnostenský zákon hovorí, čo živnosť je. A zároveň hovorí, čo živnosť nie je. A činnosť ľudových liečiteľov živnosťou nie je. Uh -huh. To znamená, že nie je to podnikanie. A čo to je z právneho hľadiska? Iná zárobková činnosť? Mm. Ak to je komerčné. Samozrejme, niektorí ty liečiteľia to robia nekomerčne, niektorí to robia komerčne. Tak. Mm, áno. Väčšina to zrejme v odvádzajú takéto ľudia napríklad dane? Uh, neviem sa k tomu vyjadriť. Možno áno, možno nie. Uh, v ja si totiž to spomínam, robili sme raz takú reportáž u takej pani, ktorá teda mala tie prístroje, ktorými merala tie parazity, ktoré mali samozrejme všetci, čo k nej prišli. Bohužiaľ to bolo niekedy také, že skutočne človeku, ktorý mal metastázy onkologického ochorenia, ho presvedčila, že to nie sú metastázy, ale ložiska parazitov. A platilo sa u nej cash. Bolo to v takom prenajatom priestore a ona bola non-name, neexistovala, nevedel o tom nikto, rozprávalo sa o nej len teda medzi ľuďmi a chodili tam rodičia s deťmi, ktoré mali autizmus, chodili tam onkologickí pacienti, všetci mali, všetci mali parazity podľa nej. A v, my sme aj parazitologov oslovovali, vtedy tí boli nemom mužase. A, takže toto sú ľudia, ktorí sú naozaj, ako ste povedali, závesení vo vzduchoprázdne toho nášho právneho systému a v nie sú v podstate nejakým, nejakým spôsobom postihnutelní. Vy si pamätate vo vašej praxi prípad, kedy, kedy došlo k odsúdeniu takéhoto človeka, ktorý takýmto, nazvime to naozaj šarlatánským spôsobom sa snažil v úvodzovkách liečiť týchto ľudí? Nedá sa to vylúčiť. Asi najlepšiu odpoveď na túto otázku by poskytla štatistická ročenka mm -hmm. generálnej prokuratúry, Bo generálna prokuratúra si robí štatistiky podľa jednotlivých paragrafov v trestnom zákone a nedá sa vylúčiť. A dokonca si myslím, že je pravdepodobné, že existujú osoby, ktoré boli trestne stíhané za poškodenie zdravia a prípadne aj odsúdené. Takže určite takéto prípady budú existovať, a myslím si, že sa jedná skôr o jednotky prípadov. Uh -huh. Čiže nie je, to, nie je to veľmi časté. Asi ani to, že sa tí ľudia, ktorí sú poškodení alebo teda ich pozostali, obratia na súd alebo na policiu. Uh -huh. Každý prípad je individuálny a jedna základná zásada hovorí, že keď nie je žalobcu, nie je ani súdcu. To znamená, že keď sa nikto nestiažuje, tak neexistuje, že by niekto vlastne... Uh -huh toto vyšetroval, prešetroval a prípadne postihoval. Uh -huh. Čiže ani to, že tí ľudia berú na čierno peniaze bez akýchkoľvek uh, nejakých právnych, m, proste m, by som povedala, žiadne potvrdenie, nič podobné, tak no, neexistuje. Tak, uh, samozrejme máme nejaké právne predpisy, ktoré upravujú hotovostný styk. Pokiaľ niekto príjma nejakú hotovosť, tak... Uh, a žije z toho, tak by mal viesť aspoň nejaké účtovníctvo. Ale myslím si, že tieto prípady sú pod hladinou a pokiaľ sa o nich nebude hovoriť, tak sa o nich nikto nedozvie. Koniec koncov väčšinou to je tak, že nemajú fixné poplatky a skôr príjmajú dary. Uh -huh. Príjmajú dary. Čiže... Áno, toto to je taká okrídledná veta. Príjmame uh -huh. dary, alebo príjmam dary. Ja som sa stretla v... Oni niekedy majú vyrobené niečo také ako súhlas. Niektorí si to dávajú, dávajú podpisovať. Má to takú zvláštnu formu a dokonca som videla také vyhlásenia, kde je na konci takým malý napísané, že nepreberajú zodpovednosť za liečbu, aby v prípade ťažkosti navštívili lekára. Uh, no... Ako náhle použijú slovo liečba, už to mm. indikuje, že by mohli robiť nejaké úkony zdravotnej starostlivosti. Mm -hmm. Lebo poskytovanie zdravotnej starostlivosti okrem iného spočíva z diagnostiky, z liečby a tak. Mm -hmm. v to, že napríklad človek naozaj tým, že nepodstúpi tú štandardnú liečbu, aj keby sa preto rozhodol, dajme tomu, v neskoršom štádiu toho ochorenia, keď dajme tomu pochopí, že uh, táto uh, metóda toho šarlatána nikam nevedie uh, v, a v podstate už ako keby je v pokročilejšom štádiu toho ochorenia, to znamená, že je jeho stav horší, ako uh, keď sa uh, takto rozhodol. Uh, v, ani toto sa nedá brať na zretel a nemôže tento človek žalovať toho človeka, že kvôli nemu nastúpil na tú liečbu neskôr. Uh žalovať, Ak by sme sa bavili uh -huh. o civilnom konaní, bolo by to extrémne náročné. Ak by ten nespokojný klient podal trestné oznámenie, možno by to bolo o niečo menej náročné, ale rozhodne by tam bolo náročné dôkazovanie. Uh -huh. Kedy napríklad naozaj by mal človek reálnu šancu uspieť a mal by niekto, kto by sa rozhodol teda žalovať takéhoto šarlatána, čo by sa muselo stať, aby ten človek bol postihnutelný? a potrestateľný? No, musel by naplniť skutkovú podstatu trestného činu poškodenia zdravia, čo znamená, že či už úmyselne alebo z nedbanlivosti by bez odbornej spôsobilosti vykonával nejaké činnosti, ktoré môže vykonávať iba zdravotnícky pracovník. Teda neodborne by vyšetroval, mhm. neodborne by liečil, prípadne by nesprávne indikoval lieky, liečivá, alebo nejaké zdravotné pomôcky a spôsobil by tam buď to ohrozenie života toho svojho klienta, ubližil by mu na zdraví, prípadne by vykonával nejaké úkony bez súhlasu. Stretla som sa tu s neurologmi, s lekármi, ktorí hovorili, že sa stretli aj s panom fyzioterapeutom, ktorý tu bol minule, ktorý je takisto, takisto doktor s naprávačmi. S ľuďmi, s ktorými niekto manipuloval neodborne a stalo sa napríklad, že im poškodil vnútornú výstelku krčnej tepny a vznikla zrazenina, doputovala do mozgu, ten človek dostal jednu mozgovú príhodu. Toto je činnosť, ktorá spadá pod tento paragraf? Viem si to predstaviť, že by sa to dalo postihnúť takýmto spôsobom. Čiže v táto, tento paragraf vlastne poškodenia zdravia je použiteľný aj v prípade, že človek s takouto manipuláciou alebo s, takouto, s takýmito formami úkonov súhlasí. Áno, samozrejme, hej, pokiaľ je to neodborné a dôjde k poškodeniu zdravia je možné tento paragraf použiť. Akú legislatívu v súvislosti so šarlatanmi alebo s týmito ľuďmi majú v okolitých štátoch? Viete? Úprimne, toto je zvyčajne neregulovaná oblasť. Mm -hmm. Zákon nie je manuál, zákon nemôže pamätať na všetko a naozaj niekedy tí klasickí liečitelia môžu tomu človeku pomôcť. Ten klasický liečiteľ kľudne môže predpísať alebo odporučiť nejaký čajík a návštevu lekára. A... a naozaj takí sú, ktorí to berú skutočne ako doplnkovú, doplnkovú nejakú terapiu alebo doplnkovú, doplnkovú pomoc a posielajú tých ľudí k lekárom s tým, že oni sa im teda snažia pomôcť. Tak... A hovorím, a potom sú tu tí šarlatáni, ktorí majú úplne iné záujmy ako svojich klientov. Keď títo ľudia v podstate naozaj takýmto, takýmto spôsobom podnikajú v právnici, ktorí pôsobia v ekonomickej oblasti, sa neusilovali o niečo podobné ako to, tento paragraf, ktorý sa dostal do trestného zákona o tom poškodení zdravia len, len v tej ekonomickej oblasti, aby takýchto ľudí mohli postihovať? No tak keď si zoberte historicky, tak aj Al Caponeho nedostali za organizovanú kriminalitu, za, za vraždu, ale za dane. Iba dane a smrť sú veci, ktorým sa nedá vyhnúť. a Pokiaľ ste Jozef Mak z ľudu a neplatíte dane a odvody, tak dopadnete veľmi zle. Pokiaľ ste dostatočne veľká nemocnica, ktorá má 100 miliónov dlh na sociálnych odvodoch, nič sa vám nestane. Hm to sme hovorili v podstate o poškodení telesného zdravia. Zažili ste taký prípad, alebo skúšali ľudia niekedy riešiť aj neodborný zásah pri duševnom zdraví, lebo teraz sa nám vyrojili rôzny tí kaučí a rôzny, v, myslím to v úvodzovkách, a rôzny nejaký neviem to nazvať inak ako nejaký duchovný sprievodcovia a podobne, a motivátory a podobne, že keď je tento človek napríklad naozaj že v zlom duševnom stave a oni neodborným zásahom spôsobia, že ten človek zomrie alebo, alebo sa jeho duševný stav ešte zhorší, toto sa dá nejako riešiť? Myslím si, že v tomto prípade by to dokazovanie bolo ešte, ešte o mnoho ťažšie. problematickejšie, mm. ešte o mnoho náročnejšie ako pri poškodení fyzického zdravia. Čiže, <laughs> Čiže nepos... je to zlé a ešte horšie. V, v, mm -hmm. v tomto prípade naozaj je veľmi tenká hranica medzi tým, že čo je proste nejaké sprevádzanie mm -hmm. Manažéra, tak aby získal lepšie zručnosti a čo už je, čo už hraničí s psychoterapiou. Mm -hmm. Naozaj, ako, toto je skôr otázka na nejakých psychológov a psychoterapeutov, že či si nebudú strážiť podrobnejšie svoj rybník. Hmm. A dokazovať takéto poškodenie zdravia, to si myslím, že by bolo extrémne náročné. Pre vás v podstate, ako človeka, ktorý vy ste lekár, ste advokát, pôsobíte aj v tej pacientskej advokácii, riešite tieto veci. Pre vás je legislatíva, ktorá sa týka týchto šarlatánov, na akej úrovni u nás? Budem citovať klasika bývalého ministra zdravotníca Rudolfa Zajaca, ktorý svojho času povedal, že zákon nie je manuál. Mhm. Naozaj, prílišná regulácia by mohla byť na škodu veci. Ak by sme niečo prísnejšie regulovali tých ľudových liečiteľov, mohli by sme vykántriť tých poctivých uh -huh. a tí nepoctiví šarlatáni by nám tu ostali, lebo tých nejaký zákon trápiť nebude. Uh -huh. Otázka je, že či títo tiež uh, poctiví liečiteľia, um, oni to takisto väčšinou nerobia zadarmo robia to za nejakú odplatu a v tá, tá, ich regulácia, čo sa týka tých ekonomických kritérií, takisto nie je. Hádam sa finančná správa bude zaujímať o niekoho, kto to robí, nazvem to remeselno-priemyselným spôsobom. Lebo to sa spravidla rozkríkne. Mm tak v, to je áno, jedna z možností, jedna z možností, že sa to rozkrikne. Ale keď by sme zobrali, že teda niekto sa z akéhokoľvek dôvodu rozhodne ísť k liečiteľovi. Je niečo, čím sa môže nejakým spôsobom, nejakým spôsobom chrániť? Existuje to? Alebo je to naozaj také, že sa mu vzdáva do rúk celý, aký je a hotovo? No. Kým u zdravotníckých pracovníkov máte akú takú záruku, že majú predpísané vzdelanie, predpísanú kvalifikáciu, a aké tú kvalifikáciu nemajú, že sú pred, pod nejakým rozumným dozorom, v prípade liečiteľov a šarlatánov vám nikto nič negarantuje. Hm. Toto sú uh, slova, ktoré, ktoré by toto mohli celé zhrnúť, lebo ťažko sa nám, uh, ťažko sa nám uh, povie niečo viac ako to, čo ste povedali, že skutočne uh, neexistuje takmer žiadna uh, V Tento paragraf, uh, ktorý ste uh, povedali, je v podstate, dá sa povedať, tiež bez zuby. Relatívne. Nemyslím si, Nie. že je bez zuby. Tak potom zopakujem, že kedy, kedy sa to dá použiť. Vy ste, vy ste to vymedovali, ale skúste nám povedať nejaký príklad. Uh, ohrozenie života je dostatočne jasné. Hej. Keď uh, povedzme ten liečiteľ púšťa do niekoho elektrický prúd, môže vzniknúť úraz elektrickým prúdom, ten ohrazuje človeka na živote. Keď uh, niekto proste niekomu manipuluje s krčnou chrbticou a zlomí mu stavec, tak je to jednoznačné ubliženie na zdraví. A Dá sa použiť tento paragraf. To znamená, že áno, ako sú tu možnosti, ale naozaj často aj tí klienti týchto šarlatánov sú tak zmanipulovaní, že mm. napriek tomu, že ten odporúčaný postup zlyháva, tak oni kladú vinu sami sebe, že nedôsledne dodržujú tie pokyny od príslušného šarlatána. A to, to je... Tí šarlatáni naozaj dokážu byť veľmi presvedčiví, veľmi manipulatívni a ten človek je im napriek tomu vďačný. Je, taká situácia, je táto situácia iná, keď ide o dieťa? Uh, no, uh, pokiaľ ja sa ako dospelý svojprávny jedinec rozhodnem návštíviť liečiteľa alebo šarlatána, je to v zásade môj problém. Ale keď uh, ide o dieťa, tak uh, tu už... Uh, sa ten rodič, zákonný zástupca, začína zahrávať so zdravím a prípadne životom inej osoby. A to by teoreticky mohlo byť aj predmetom pozornosti orgánov ochrany mládeže. Mládeže, čiže, čiže tam by sa to... Jaký by sa to dalo... podobne. Ale musel by sa o tom mm. dozvedieť. Mm -hmm. uh, v... Čo napríklad uh, domáce pôrody? ktoré sú niekedy vedené, v, naozaj v, v Čechách sa stalo viacero takých prípadov, že teda boli vedené neodborne a hlavne nezavolali, nezavolali tí ľudia pomoc, keď prišli komplikácie. Toto spadá kam? No domáci pôrod, akákoľvek zdravotná starostlivosť, ktorá súvisí s pôrodom, je považovaná za neodkladnú zdravotnú starostlivosť. Domáci pôrod môže byť fajn v prípade, keď nie je problém. Ako náhle vznikne problém, tak naozaj ten problém je závažný. Lebo akákoľvek pomoc je vzdialená. To znamená volanie na tiesňovú linku, prijatie hovoru, prejdenie príslušných otázok s operátorom vyhodnotenie prípadu operátorom, vyslanie ambulancie. Kým sa ambulancie dostane na miesto, úplne úžasné sú paneláky, s ktorými mám skúsenosti. Z, napríklad máte tam nejaký čip, alebo ktorý musíte priložiť, neexistuje spôsob odomknúť na diálku. To znamená, že keď je niekto na 12. poschodí, musí zbehnúť dole 12 poschodí, otvoriť, ísť 12 poschodí hore. To je strata času a každá minúta alebo sekunda môže toho, to dieťa a tú matku ohroziť na živote. A sú obávané pôrodnícke komplikácie, ktoré keď vzniknú v takomto domácom prostredí, tak tam dojde skôr či neskôr k prekladu na lôžkové oddelenie patológie alebo súdneho lekárstva. Mm. Jeden môj veľmi dobrý priateľ sa vyjadril, že pokiaľ dôjde počas domáceho pôrodu k ruptúre maternice jediná rozumná vec, ktorú môžete urobiť, je uložiť rodičku do bane, aby krv nepretekla spodným susedom. Mm. Čiže domáci pôrod... Ja by som žiadnemu lekárovi neodporúčal podielať sa na domácom pôrode. Nie. A nie je to ešte človek, ktorý lekár nie je, skrátka nikomu. A tu, tu sa bavíme o plánovaných domácich pôrodoch. Pokiaľ sa jedná neplánovaný o neplánovaný, jasná, domáci, neplánovaný domáci pôrod, tak to je proste vec, ktorú treba riešiť. Hej, to príde sanitka so záchranármi, keď sa nedá pokračovať, príde sanitka, sanitka s lekárom a niekto môže proste porodiť v takejto situácii na no bielej kožnej súprave. Mm. A sú potom, uh, sú potom, situácie, kedy je to, ide naozaj uh, v vo úvodzovkách o ten plánovaný domáci porod, ktorý sa ale samozrejme neodporúča. Uh, v, če Čechách, Čechách v, Čechách, stučný. je právoplatný odsudujúci rozsudok. Myslím, za, že už dva. Viem, viem, o jednom. Je právoplatný odsudujúci rozsudok, ktorý prešiel aj odvolacími inštanciami a teda súdnou kontrolou a došlo tam k právoplatnému odsúdeniu tej duli alebo pôrodnej asistentky, ktorá asistovala pri tomto domácom pôrode. Hej, myslím, že bola tam teraz nedávno jedna žena, ktorá rodila 3 dní doma a to dieťa zomrelo. To, to je proste vec, ktorá je neospravedlniteľná toto sú aspoň veci, ktoré, v, ktoré, teda postihnutelné, postihnutelné sú, tam nejaká tá legislatíva naozaj, naozaj, existuje. Ale, v, ale ja by som rozlišoval medzi, medzi teda liečiteľmi, liečiteľmi a, medzi, a, tými domácimi pôrodmi. Medzi domácimi pôrodmi, to Ako aj... hovorím, domáci pôrod, pokiaľ je to lebo nízko... Lebo tam ide o tú neodkladnú zdravotnú starost. Pokiaľ je ten domáci pôrod nízko rizikový, OK, každý má právo riešiť si vec tak, ako chce. Uh -huh. Ale ako náhle je tam riziko nejakej komplikácie, tak je to vyslovne hazard. Uh -huh. Keď hovoríme o tej neodkladnej, ja by som možno ešte spomenula, je to trošku iná problematika, ale ľudia sa toho často obávajú, čo prvá pomoc. Uh, budem Poskytujem citovať, niekomu prvú pomoc a ublížik mu. Toho sa ľudia boja asi najviac. No kedy sa poskytuje prvá pomoc, keď je ten človek bezprostredne ohrozený oh na živote? Uh, budem citovať, uh, môjho veľmi dobrého priateľa, docenta Dobiaša, ten hovorí, že prvá pomoc je ako sex. Akákoľvek je lepšia ako žiadna. Naozaj, keď vám pri prvej pomoci dolámu rebra, no čo sa vám môže stať horšie, ako že zomriete? Keď vám máte zloma, zlámané rebra a zachránia vás, tak budete šťastní. Keď budete mať zlámané rebra a ste mŕtvi, tak vám to nevadí. Hmm. Myslím, že zlomené rebro sa stane aj záchranárom alebo lekárom v nemocnici. To, to je úplne to je... normálny nález. Druhé a rebro v tejto čiare. To je štandardný nález pri resu dobrevedenej resuscitácii. resuscitácii. Presne tak. A... Ja som mal teda, e, možnosť niekoľkokrát resuscitovať a naozaj e, počul som praskať rebra mm. pri resuscitácii. Áno, to, to sa skutočne hovorí, že sa to naozaj deje. Keď to to, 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 to vedené, je zvuk, ktorý dobre... nezabudnete. <laughs> Môže sa stať, nemusí sa stať, ale keď to práskne, tak to počujete. Tak to počujete. V... Toto, čo sme povedali, ale v podstate vyzerá dosť bezutešne pre tých ľudí. V... Existuje možno nejaký, nejaký spôsob, ako to v budúcnosti zmeniť? Alebo uvažuje sa o tom, je vôbec nejaká šanca, ako takýchto ľudí postihnúť? Dá sa vypracovať nejaká legislativa, ktorá by, ktorá by vedela riešiť týchto šarlatánov? Ja mám strach za každým, keď zaseda parlament s akou blbosťou prídu. Čiže nehúckal by som poslancov do legislatívnej aktivity, lebo to môže dopadnúť strašne. Mm -hmm. Že skutočne okrem benefitov by to mohlo priniesť naozaj, naozaj negatíva. Čiže je to už potom na čom? Na zdravom rozume toho človeka? No, obávam sa, že zdravý rozum je momentálne velice nedostatkovou komoditou. Tak. No, myslím, že toto je asi prvý, prvý, podcast v Joj zdrave, ktorý zakončíme pesimisticky. Takže momentálne je to tak, ako to je. Nevyzerá, že by sa to zlepšilo. Samozrejme, ale ten pesimistický záver má jednu obrovskú výhodu. Vždy môže byť, byť príjemne prekvapený. Čo má za života taký optimista? Všetko mu vychádza, hej, na nič sa nemá čo tešiť. Pesimista toho, keď prekvapí nejaký dobrý výsledok, tak Môže byť najšťastnejším človekom na svete. Tak ja verím, že ste sa, vážení diváci a poslucháči, možno aj zabavili trochu a hlavne sa niečo dozvedeli, čo sa, týka, čo sa týka liečiteľov, ich pôsobenia a toho, že skutočne, keď sa človek takto rozhodne, tak v podstate tie následky väčšinou nesie sám. Je to tak. Je to tak. Ďakujem pekne za navštevu. Pekný deň.